Balika? Áno. Karolínu Bakušovú sme uložili na jednotku. Dobre. Ďakujem. Noro, si v poriadku? Hmm. Stalo sa niečo? Johankina mama však. Je okej. Okay. Teda, no nie je okej, okay, ale je bez zmeny. Alec, počuj, neskočíme na obed. Noro. Dobre. Noro. Áno, my sa poznáme? Mima, z Levíc. Mali sme mať spolu randičko, pamätáš? Jaj, spomínam si, sorry, ja som písal, že to nevidím. Ty si tvrdil, že sa máš teraz starať o neterku. Tu je ona? No, nejaká stará, nemyslíš? Akože, a vy ste kto? Ja som Mima, z Levíc. A túto s týmto klamárom som mala mať rande. Ale ho zrušil, že vraj neterka. Strašne, prosím vás, nekričte, dobre? Zbytočne ma prosíš. Ja som sa kvôli tebe trepala nočakom. Mrzí ma to, ale ja som sa naozaj musel starať o neter. Toto nie je neter, neter je doma, ale... Ty obyčajný chudák, podvodník a klamár, ako všetci ostatní. Aký je problém? On je problém. Mm-hmm. On nekričí, vy áno. Prosím? Na urgente sa nesmie kričať, choďte kričať, prosím, von. A ty mi už nikdy nepíš. Jasné. Čo bolo za nepríjemnú blúčnú ženu? Norkové rande. No. Ale, Norbert. Ďakujem. Máte naviac. Myslíte? Samozrejme, moje číslo máte. Á, ja viete čo, ja si dám pauzičku od randenia. Ja nechcem s vami randiť, ale spať. Takže, ak vám tá pauza skončí, zavolajte mi. Jasné, určite sa ozviem.